Keď prídeš na svet, povedia ti, buď zdravý, krásny, bohatý. Priložia k tomu múdre rady, no žiaden návod neplatí. Neistota je hlavnou z istôt, pred tebou toľko rôznych ciest. Nemôžeš žiť najprv na nečisto, a na čisto žiť je občas trest. Sú cesty, že sa nehneš z miesta, sú aj také, čo sa krútia ako had. Možno sa stratíš na necestách, či pod klenbami kolonád. Áno. Pán doktor, musíte ísť urgentne na sálu. Potrebujú konzultácie ortopéda. To je fakt detské šampanské? No, čo už. Sme v službe, ja mám ešte zákrok. Ale keby si chcel, tak večer som voľný. Som ponočnej, musím sa vyspať, díky. Tak, aby ste na nás v tej fakultnej nezabudli. Ďakujem vám ešte raz všetkým. Je to od vás, milé. Ďakujem. No, skoro som vám naletel. Konzílium na sále. To diagnostické vybavenie vo fakultnej ti fakt závidím. Tak, na experimenty, ktoré to čakajú. No, ešte nás jeden čaká tu. Poď na chvíľu. Zajtra operujeme to rameno. Už som sa rozhodol. Urobíme to artroskopicky. Supervízor o tom vie? Áno, s otcom som sa o tom bavil. Wow. Budete nám chýbať. Za tie 3 roky sme si na vás zvykli. Už vieme, akú kávu pijete, kedy vám čo povedať. No, alebo kedy napríklad na vás vôbec nehovoriť však. Ale veď už toľko nekričím, či hej? No, veď toto. Tak my si ho vycvičíme a on nám potom zdrhne. Ale no tak, babi... Veď ja vám tu zostávam, tak čo? Trošku viac značenia by nebolo? Čo? Á. Dovidenia. Trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom. Let it be, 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 let it be. No vidíte, pán Kert, a odrazu vám tá angličtina ide sama od seba. Keď sú dobré texty. Nechaj to tak, takto, vidíte? To je Beatles. No len aby vám to neprischlo. Hej! Dobrý ti. Bernát, vy ste mi tu chýbali. Prepáčte, nevidel som vás. No daj. Pani riaditeľka, ale veď už sú prázdniny. Práve preto nemusíte robiť blbosti. Dúfam, že si tie 2 mesiace nepokašlete. A hlavne ty, Jakub. Chceš, aby som otcovi zasa žalovala? Ja si myslím, že minulý rok toho bolo až. A toto si dám večer k vínu. Ver, že na tvoje zdravie. Ďakujem. Majte sa, mládež. Dovidenia. To je smola mať v rodine riaditeľku. Je to len bývalá žena môjho otca. Kým som neprestúpil na túto školu, tak som ju vlastne ani nepoznal, takže... Čau, mami. Dobre. Neprepadol som. Veď nenapínam. Samé jednotky, 2 trojky a 4 z chémie. No, vieš, ako som ja rád? Asi sa dnes trochu zdržím. Dobre, mami? Brnknem ti. Čau. Čau.
Don't walk away.